A ja som tu. Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Reshake Zen Fidget. A dneska tu mám so sebou Fifka. Zdravím všetkých. Potreboval som nejakého najväčšieho lakera v tejto hre, tak som si ho pozval do tohto masakru, ktorý nás tu dneska čaká. No ja som taký laker, ti povím, no. No tak naposledy si mi priniesol do šťastia, tak dúfam, že aj dneska inak. Si ma neželaj teda. Dneska sa ide ničiť. Dneska sa ide ničiť, pretože tu tento máme... retard musí rozbíjať o 150 dolo vyšších trotlov, to nepochopíš. No, myslím si, že to je asi viac, koľko má, 360 má dokonca. Si úplne, proste, no to je ale inde. Už to bola veža? Nie, to je normálne podzemko. Jej, no tak poď na to, keby to padlo teraz, tak zomrem, to by bolo také dvojminútové videjko, bám, hotovo, hej? Tak sa, pozri, aké kritiky dávam. On ti dáva na tri dány, všimáš to? Na tri. Niekedy na tri, niekedy na dve, niekedy prežijem aj štyri. Teraz to bude na štyri, ale tým si mu nič neubral. To vážne chceš tu 500 hub. To dáme. 500 hub minút, a prečo to, na čo to je toto? A to už nejaké požral. Nejakých 800 asi. Ty si mušla... To dáme dneska, neznáme. To si mal aký level, keď sa nišil 800 hubami? 224 asi. On padne, uvidíš to. Jasné, určite áno. Ja to musí. To si píš, že musí. Ako keď nám dá kritky, no museli ju dať. Musel si to poistiť. Musel si to poistiť. Okay. A čo z neho máš, keď ho porazíš? Dobrý pocit, IP. Dobrý pocit. Dobrý pocit mám. Dobrý pocit, že za ním môžem dať ďalšie, lebo toto je proste inťak a to je najťažšia vec. To je vrchol a potom ide už nejaký nubak za ním, či ako? Potom ide nejaký var, takže ja ako uhýbavec. Jehej? Tak to máš parádne. V pohode, 1 600 000. Zraz mu ostalo asi 34 tisíc, skoro som zežral ten notebook, tyho. Toto sa nemôže stať, to sa nemôže stať takéto. Dobrý kritik, len skoro teraz mám. Skoro. To nedám 2 milióny, maximálne teraz. 2 milióny môžem dať. Kritik sa mi zda tak nejak. Ja sa nevyznám v tejto hre, víš. A jak sa môžeš inak? Ja ako pohodičke, ja som sa, tešil som sa na to, jak tu prehlúpíš, pac to húb. No to dúfam, že nie. Uj, dobrý kryt. Tak to už neprežijem. Super, že mám vzdialené obrazovky a môžem ťa vysmieť takto na živo rovno. Tak dík teda. Kozelná vila Indra už ne. Hádam sa, nenechám takým trotlom zosmiešným. Uj, by bolo dosť zle. Nie, musel odeť. On má sukňu. To je nejaký buzík proste. A taký ťa dáva, pozri sa na to. To dáme dneska. Pozri sa, ak vyzeráš ty, ak vyzerá on. Ježiši. Tak práve. Je tam tá podoba. No. Kokos, to musím dať dneska. Inak nejdeme spať. Aha, dobre, okej. Okay. Tak dobíjaš huby a ideme. Ešte mám 500 v zálohe, ale to som chcel dať na iný účet. Takže ak mám mega na sere, tak... Ak dá 10 tisíc, tak idem. Ó, bože! Čo si? 7, to si minulý ma 20, už tak tiež. Fipni, ja som vedel, že Fipka to pomôže tomu. 22 húbia, zomriem. Zežer si ho ten trapný epík. Lie. Ideme ďalej. Ideme ďalej, pohoda. Jak nič. Ešte mám, poď, pohode, však čo. Toto by malo byť ľahšie. Ja som vyhýba vec, sa on je ľahšie. Toto je ľahšie, však mu neoberáš nič. Vydrž, tak húbia dole. Jak víš, že dachy, tak 10 milión mu ostáva. Neboj sa. Ale on mu ostáva 10 miliónov. No, vidíš to. Aha. To spraví. Už nalomený. Ale to bolo nejaké rýchle toto, ne? To bolo hodne rýchle. Presne, preto som ťa sem zavolal. Som vedel, že mi pomôžiš. Tak ale tento ako musí padnúť. Tento padne, kúkaj na to. Prečo vyzeráš, že ste takí trollkovia? No však lebo to už je to posledné 13. patro, tam sú všetci takí, takí si. Ja to aj tu Černobyl došli. Černobyl. Tak mám ako polku HP z neho, takže to je základ, mať polku HP, aby si ho mohol dať. To funguje? Mhm. Čiže on môže mať koľko to má, ty kokos, o 100 čo si, o 150 level, o 100. Však to je úplne inde už. Že inde.
Však ten level, to by sme dali za 5 roky. Padne, nevej sa. Si to dávaš za mesiac a pol level 228. Na pána, dneska. Ide mi zle. Jak dáme tohto, tak bude 230. No, tak teda veľmi z toho idú. Mali by dva, sa mi zbopadne. A to posledné podzemko, či ako? Úplne o to, všetko máš o to? Tretie z 10, ešte musím dať 7. Hore vpravo bolo čo z 20. To dáme. To je východeros. Ten sa bude dávať. Typujem, že to budú ešte Ježiš, moje... To si pamätám, to si dával rád. To budú ešte moje pravnúča tak klikať. Tam tých 20 podzemiek. Inak jak sme točili naposledy na tej V3-ke, kde máš aj ty účet, tak tam už mám tie podzemka všetky hotové. Teda okrem tých 20. A koľko tam máš? Tam mám 308 už, ale koľko. 308 z 20 či čo? No 308 level tam mám. Jaj, ale myslím, že to je podzemka. Jaj, toto mám hotové a tu mám, neviem, 6 z 20 alebo koľko. Ole. Takže to kým dáš celé, to potrebuješ neviem koľko level, tak 500 typujem možno. A to ešte nemá nikto. No, 500, pane bože. Tak nájem toho dám 20 žuba, tento sa tu bude. Ja ti hovorím, že silný. Silný, nič také neexistuje pre mňa. Jaj, pardon. To padne, ja tomu verím. Tak ja ti verím, ale tak tu, myslím, že tu prehlúpiš tých 500 húb skorej. Je to možné, ale tak dal som čo som chcel. Keď som čakal, že to bude dlhšie trvať, počkaj, musím nejakú boudu na neho ušiť. Ty to je ako. Ja tak, ja nie za triky. Sú ťahy z Prahy, takzvané. No áno. A ďalší ťah je, že si naklikáš nejaký stat. Pre tú silu. Keď je strangeak. Aby mi dával menšie údery, dám nejaký kritik. Teraz BAM! No skoro. Teraz som mu nič neurál. To si mu dal teda facku jednu až. To dáme. Verím tomu. Tak možno ti ostane nejakých 100 húb ešte. No, to by bolo akurát na to, to by som bral, keby som ho dosť toho dal. A to je výborné, ty ho už dve podzemka si dal. Jedno. Však ešte za ním bolo jedno, jeden, ne? A čo to je tento? Niečo si tam ešte rozsekal a potom, či sa... Ja ne, nie. Iba toho buzeranta, tej sukni. Tak nie. Dva milióny. To je trolko. Inak Epic ho on dala, ja tu mám... Celkom nové veci, takže to sa mi nevyplatí pretáčať. Epic, pretáči. Viem, čo ten bol on teraz. Však oni sú jak buzeranti, neviem, či nemajú narožky a z posledných 4 týždňov dali 3 Epic eventy proste. Fakt neviem. By si mal vidieť na tom najnovšom servere, ty kokos. Ja som tam level 60, čo tam tryhardím jak hovado. A typek tam má... typek tam má 132 už. Nejaký Nemec. Proste. Dáva touhu, furt. 500 touhy denne. No minimálne. Ty kokos, mi nehovor, že ho nedám, tohto trotla. To musíš, tak ostal milión, ty vole. Poď už. Už keď ostal milión. Krásny epic, bože, to je šťastíčko. Tak na tomu serem, S130, paráda. Aspoň by mači dole. Akurát do hajzla patrí ten hajzla. Tu je čo? Aha, tak nič. Tak tu sme skončili, lebo tu je ďalší inteligenčný. Ježiš, vyzerá tak inteligentne, ale vidím to na očiach. Takzvaný klacek. Klacek, prečo? Toho nedám tak do 350. 350? No minimálne, ale tak skúsim až chvíľku. Prečo 350 až? Čak lebo ten je o dosť ťažší, jak ten tej sukni a na toho som sa fakt nadral. Ty vole, tí inteligentní sú nejaký... To čo, prečo sú taký ťažší? Však sa kúkaj, keď mi dá kritik, počkaj. Aj bez toho dáva dva. Si mu uberáš teda. No ja mu práve že neuberám, pretože som mu fakt dosť menší level. Toto už je poznáš, no. Keby si mu teraz dal kritika, ale tak je po ňom. No tak to pošupujem. Pozri sa, kritik za 2 milióny. Kritik za 4,5 milióny. Myslím si, že to asi odparkujeme inde niekde. Skúsime tohto pasáka, tak to ani dám ako ty bude. To ani dám ešte. Iba 330. Musíme radšej vieš, že tam by sme mohli niečo dať. Asi kde až. Toto by si ako mohol dať. Petr nebo Pavel, ty kokos. Neviem, ktorého z nich dvoch, ale jedného z nich zetni.
myslím si, že tebe, že by sme mohli dať. No to musíš, hej. Daj Petra aj Pavla naraz. Uuu, tak teraz musí byť. Oho, oho. Zase zbran na šťastie, ty kokos, to je neskutečné. Tak ja som tu preto šťastíčko som si vyslal. Však ale nie na itemy. Aby mi padali veci na šťastie, ty bude. No, tak to je jedno, ako dal som čo som chcel. No už ideš teraz cez, už máš také free hubičky. To už tu nemalo byť tie huby. Uuu, jedele. Oho. A koľko ti ostalo, ty vole? Kom dostička, to je, čo to je, na intu. Si ukladáš tie súboje, či ako? No, niekedy, keď si na to spomeniem. A tebe sa ako darí na tej V3-ke, ešte tam klikáš, či sereš na to? Tak, neopáralo už dobre dlho. A však to... Ale ako darí, level 200 som tam, za... Skoro... No... od novembra. Od novembra. To sme vlastne vtedy sme spolutočili si mal neviem koľko, 100 niečo sa myslím. Tak nejako. No tak, ja som v novembri začal. Mm-hmm. Teraz som dal 200, tak no, sa vytešujem. Celkom dobre padajú tebe, že? Ty ďalšia si dal dole? Ďalšia, no. Tento by mal tiež padnúť. Zabíjaš tú husu alebo toho typka? Neviem, ešte, čakaj, musím si vylepšiť pomocníko, to by možno pomohlo. No, máš ich strašne slabých. Však len o 3 levely, čo sme teraz dostali. Jej. Ten ešte padne ako. Dúfam. Keď tu husu zetnú pod... Oooo, husa zasraná. Do toho krku je to šlachní. Poď. To by si mohol ako 300 tisíc dostalo. Uuuu, navalo šikáčo. Poznám, to je s dierou. Luxusné boty. Čo tu je? To dáme. A nemáš ale... Oni. Nemám kamenu. Čo máš všetko na silu? Ne, lebo som mal strašne veľa vydržať, tak to mám viac síly s tým aspoň. Neviem, prečo je taký troto. Najprv husa, teraz nejaká kura. Ketýranie zviera, ty bude. No toto je zlodej, had. A s Chicken Masterom po mne strieľa, chrapu. Však krátne kurata a potom si mi strieľa. Pláze. Dobre, by som to videl ešte tak, neviem. Do 200 hub pôjdeme. Do 200, no dobre. 300 hub, to je pohoď, sa ešte dá. Na moje pomery. Včera ja som na... Krásne. Som ťa sa vysmať za tých 500, nevadí no. Tak to isto nie. Ako keby sme nedali toho buzika, tak by som išiel aj do nuly, ale keď tak rýchlo padol. Nedramatizuj to. Nechápem, čo to zdržuje, ja to aj tak lahnu. Že? Debil. A mohol by už spadnúť. To obraťaci sú není moc ľahký. Najlepšie, keď tam máš proste vara. Robia sa takí nubáci. Robia sa nubáci, keď hráš lučišníka. Dokiaľu. No a tu už asi nepadne. No, ty si nás hovoril, že varovia sú super cool od nejakého level 300, či ako? No, 250 asi. No tak. Ja som si dal toho vara na V11, ty kokos. A včera som tam rozbil asi 800. aby som mal ten level 64 a bol som aspoň v top 30 a hen ten lučišník má, 100, má level 130, chápeš? Takže var je najlepšia klasa, určite už všetci hrajte. Kapa. Dobre, ja, tak... iba za var nahrávam. Uuu, botičky. Botičky, ale nechcem. A tak for fun 50 hub, že či by nepadla zbraň nejaká lepšia. Ja, epic máš. No však, keď je epický, ja vám dále. Čo máš slabú zbraň? Tak slabú no, mohol by som mať lepšiu, keď som dal teraz nejaké levely z tých podzemiek, takže... Ja ty bol ako vúzelu. No, vúzela by sa zišla. A keď vúzelu som si už vytočil toť týždeň dozadu, asi ja už tak je slabá. Už sa nebude, on nevyťahne. Slabá už, po týždni? No a? Sa levely jak hovado, boj sa. No tak poď. Ale to už asi nepadne nič. Vlastne, vôbec nič? Veškerý úspech, to je proste epigant. Už to není tak ako kedysi, že si za 500 hub vytočil 12 zbraní a bol si nasraný, že ich bolo len 12. Čože? No, teraz nájsť jednu zbraň. Rukavice. To čo s ním porobili, hadi? Rukavice sú dobré. To lepšie sú? No, sú dobré. Ty, čakaj, tak aspoň voláčil. Aspoň rukavice. 264, tak to sú lepšie. No. Toto predám. Hajzlák, ty kokos. To som proste ja, mne musí padnúť trapný hajzl papier. Ešte by... Pekný, čo, to je dobrá zbraň? Dobrá, ale bez diery. Nemá dieru. Tak, oh, bože, hneď by som mu zobral. Ty krása, škoda je. Čo píšu? Kolik si do ní dal?
Tá povinná, budeš málo ohovárať všade. Že stalo len 20 húb, či koľko. 22. A predtým koľko si dal, ticho, som si hovoril? Ticho, to už sa nepočíta. S tým sa už nechváli. To už nikto nepamätá. By sme išli do 150. Paráda! Paráda, ale na hovno paráda. Ty kukos, tá zbraň ma tak nasrala, prečo nemohla mať krúžok? Svinia jedna. Už tam padla konečne. Padla konečne a ďalšia už nebude. Zbrane. Nie, aké to krásne. To je ako pekná, ale som ešte nevidel. Nie, to si ešte to veľa nevidel. Na takomto level. Ja som nehral za týchto ešte. Za tých uhýbačov. Uhýbačov. A na takomto leveli už nebereš veci na všetko proste. Bereš len na 300. Joj. Maximálne zbraň, no, keď ti padne. Tak poď. To ja sa nevyznám. Paráda. Mám ich zobrať, aj ich zoberám sa. Čo je to lepšie, hej? Tak lepšie sú, ale nie zas o moc. A prečo na rukavice nehodíš nič? Neviem. Dám tam ešte žlty. Väčší damage. A tu si aký dobrý v Sini Slavy? 64 som. Ježiši. Ale my keď sme začali, tak tu už boli takéto levely, vieš. A všetci v tom istom cechu. Všetci z toho istého cechu. To je proste dánsky server od nejakej televízie alebo niečo. Takže tam bolo strašne málo hráčov a už všetci skoro nehrali. Takže my sme sa v pohode dostali do top 100. Prečo nie si v cechu Čech? Jak však sme tu všetci a Česi. Československo. V cech, čo sa volá, že Čech. Jaj, tak to neviem. Iba 20 podzemok máte, to ste nejaké slabí. Však ale za mesiac a pol, čo by si chcel? Jaj. Vše rukavice na hovno. Ste si prišli a zrazu za mesiac a pol, že... Ty ale si robíš srandu, tak si to sú lepšie. Teraz jaké epiky padajú, ty kokosa, ale tú zbraň už nedá, lebo je debil. Zase by som si ju pohľadkal. Teraz sa pochopí, že... Alebo keď si dáš tak, že zbraň si dáš do inventára a nebudeš mať zbraň, chápeš, že pochopíš, že potrebuješ zbraň. Tak to už som skúšal. Hej. Ako, niekedy to funguje, ale... Tak skúsime to, keď si to ty povedal, tak poď. Nemám zbraň, daj mi prosím ťa zbraň. Musí, ako správny obchodník, teraz musí vycítiť, že nemáš zbraň, a tu ti ponúkne, aby mi zarobil, nie? Jasno. Tak skúsime ešte raz. Zase rukavice. No skoro. Rukavice, také isté. Tereta, dvakrát tie isté rukavice ťa ponúkne, čo čaká. Však tak si nezarobíš si to tle. Pásek. Pásek je dobrý. No nemám... Počkať. Jak to, že mi tak moc kleslo toto? Čo? Ja však ja nemám tú zbraň na sebe, že prečo mi tak moc klesla tá obratnosť, ale ja nemám tú zbraň na sebe, debil. Čo sa stalo? Idiot. Pôjdeme do... Alebo stačí, či? Ja by som bol schopný bez tej zbrane sekať pozemka, vieš. Dobre, ja si myslím, že sme to celkom úspešne zvládli, díky moc. Dneska paradička. Priniesol šťastie, ja som v to veril. Tak dúfam, že ste si to videjko užili rovnako ako my. Ja som si užil. Díky moc, že si tu bol. Také to sekanie, jak prehlupíš, když 300, úplne sa ma baví. Inak Fifko kanál máš v popisku videa, tak tam nabehni, točí viacero sérií z hier, tak tam určite nabehni. Ďakujem krásne. Ďakujem. Tak ak sa videjko páčilo, určite nezabudni hodiť like, napíš nejaký komentík. No ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios. Čuhuuus. Hovado.